know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a ex bro. Yeah, she give me that clean eyes roll. Mudre. Daj tam dva. I'm with an artist, silly, I'm Bob Bambi. Raz, dva, tri, štíhanie sa náhle. A to je tak vy, pôjde kombo. Máte to cvičiť na centimetr, nie že máš ruky dole a ideš hoci ako mudre. Prvý cvik, pôjdeme preskoky. Chceš špičky? Idem 10. Dám tam 10. Pôjdem skipnúť. 10. Postavím sa do postavy a idem. 1, 2, 10. 10 krát, čiže 5 krát dopredu, 5 krát dozadu. Potom idem, 10 výpadov. 10 povolení. A potom idem prikročenie, vykročenie. 5 dopredu, 5 dozadu. Čiže asi 10. ...30 sekúnd, ľahký pohyb, hýbeš, pracuješ aj hlavou, píkne a znova ideš štart a ideš húzku. A ideš štart a ideš húzku. Úhyb, úder, úhyb, úder, ducking, úder, ducking, úder. Hop. Pevne na tenové, bum. Rýchlo, nespí, lebo budeš zostaviť žiť. Nesmieš váhať. Uhne mudre. Hop, ešte, dávaj, hop, daj tam dva, stihneš. Výpad, povolenie na hodení. Raz, dva, tri, stiahnem sa naspäť. 1, 2, 3, 4, stiahnem sa naspäť. Cez druhý húhyb, prídeš tomu vrecu a už ideš. Hop. 3 bomby. Čo je cieľom tohto cvičenia? Je dostať sa do inej pozície, pre mňa výhodnejšie, dobre? Ja sa hýbem, udrieš prednou, hop. Zastanem, hop. Otočíš sa a zase sa hýbem. Ty tomu rozumieš? Čiže idem na jednu stranu, udriem prednú, pokračuje, keď on zastane, idem zadnou. Otočí sa, ja sa dotočím a ty už sa mi točíš asi na druhú stranu. Zastaneš, bum. Čiže pozor na vzdialenosť. Nebuďte na ten kontakt. Nestoj, prečo stojíš? Bum, a teraz zostaneš stať, bim, pôjde kombo. Máte to cvičiť na centimetr, nie že máš ruky dole a ideš hoci ako len mudre. Pridáme k tomu úder, čiže ja sa hýbem, snažím sa ho zakročiť, on si ma zameriava, vyštartuje, uhol som sa raz, 2, 3, napríklad zrajem si vzdialenosť. V tom prípade tam môžeš vykračovať, keď ja idem dopredu. A ty ideš do tej strany. Takže nerobte to zbytočne rýchlo, lebo keď to budeš robiť takto a on udrie a ty z toho nevieš zareagovať, tak si nič necvičil. Chápeš? Ty sa hýbeš sem a keď ja zastanem a on ide za mnou, tak vtedy sa pohneš. Nie, že ty to zmeníš a nabehneš si rovno pozadu. Blízko si blízko, potom to nevidíš. Keby si bol ďalej, tak to vidíš. Pozíciu skorej, idem štát, nie, ty si dá dvojky. On si dá dvojky. A ja idem teraz, sem. Dobre, ukazujem vám to pomaly. Zakryjem oči a idem sem.
Dajem si pozíciu. A idem dostať. Raz, dva, tri. A to isté. Tak, čiže toto bol dnešný tréning pre skupinu mierne pokročili, kde sme si prešli základné techniky, prácu s ťažiskom, základné boxerské uhlovanie, v predsviatočnej atmosfére, v stredu sú Vianoce. Takže ak sa vám náš tréning páčil, tak nás sledujte naďalej. Ďakujeme. Zakývaj.